Tvoj svět je můj, možno nechápeš, no tak to má být. Můj svět je tvoj, len tak máme vůli žít. Za tieňou světlo najdeš, veď všetko má svoj čas. A prekvapí ťa práve, keď už nečakáš, že může být aj v nás. Mám v tebe viac, než si můžem priať do neznámých dní. Máš vo mne viac. Toľko krásnych. Videli ste, čo tá pani mala pod sukňou? Áno, to bolo niečo neuveriteľné. Takú hurcu som ešte nevidela. Ani ja. A ja vôbec. Slečna pomarančová pani Fajnová chodí na prehliadky. Áno, a keby ste videli, ako ona má vaginu. No, za. Veď uvidíte same. Už sa teším. Nie sú tu, idem preč. Pani Fajnová, čo tu robíte? Bola som na kontrole. Kto vás ošetril? Se predsa pán primár. Veď on tu není, ja ho zastupujem. Už zas chcete uísť? Čo ste, ta nikdy. Pani Fajnová, chcete zas porodiť v aute? To by bolo vaš už 18. dieťa. Narodenie v aute. Ale čo ste? No okamžite sa otočte, idete s nami. Pane Bože. Tak ideme na to, pani Fajnová. Pane Bože, kedy ste sa naposledy oholili? To je 4 mesiace, ani sama neviem. Pani primárka, netreba kosačku. Neviem teraz. Stačí aj nožnice. Doneste mi nožnice. Pani Fajnová, dáme vám injekciu. Au! Už to máte za sebou. Pani primárka, tu máte nožnice. Ďakujem. Au, to bolí. Vydržte, čo to tam máte? Pane Bože, to je čo? Toto som ešte nevidela. A ja vôbec. Muž mu mi to dal, to sa volá tampón. Toto nie je tampón. Vyzerá to ako šiška, ale to nič. Áno? Teraz to zabolí. Aj! No ste hotová. Kontrola o týždeň, pani Fajnová. Vy ste normálna? Cez zajtra mám porodiť. Je to pravda, pani Jehodová? No ja neviem, ona nechodila na kontroly. Vy buďte ticho. Dobre, bude tu zajtra skoro ráno, dobre? Dobre, budem tu 8.30. To je už neskoro, budete tu 6.30. Čo ste? Se prídem 4.40. Žiadne 4.40, prídete o 6.30. Nie, ja prídem 4.40. Ste normálna, prídete 6.30. Čo ste, buba? Ja prídem 4.40. Rýchlejšie to najlepšie. Tak dobre, pani Fajnová. Videli ste, čo tam mala? Ja som nevidela, a čo? Same konare, fuj. Naozaj? Poďme na obed. Au! Au! To veľmi bolí. Au! Pani Fajnová! Ja už rodím! Poďte, pomôžte mi! Prepravte ju!
Au! Čak uvolnite tie nohy. Se nie, da už vybu. Au! Už vidím hlavičku. Naozaj? Zaplaťte, pani Fajnová! Zaplaťte ešte raz! Tlačte! Ja idem po nosiska! Ja už nevládzem. Teraz zatlačte! Pane Bože, to čo bolo? Ste v poriadku? Joj. Moje dieťa. To je ďapa vyzerá, ja ju nechcem, tu máte ju. Čo? Čo?